Čaute všetci, tu nám Debixel, momentálne pokračujeme. Dneska budeme asi robiť Nexus. Zobral som nový upgrade na loď, kvôli tomu, že som zistil, že nemám žiadnu palebnú silu. Tak momentálne máme Cyclotron Ballista, dal som jeden upgrade. Moduly som ešte nenašiel. Trochu som si preriadil, kvôli tomu, že máme nedostatok peňazí, takže pravdepodobne budem loviť znovu to crash burzy. A uvidíme ako potom. Toto som ešte neupgradoval, tu tiež ešte pár upgradeov chýba. Ale momentálne môžeme urobiť toto a keď nám zvýši čas, tak potom urobíme niečo iné. Víkendová akcia. A začneme. Misia začína. Dúfam, že ma to nehodí do iného systému. No a poďme na to. Ideme do iného systému. A nevadí. Bude to rýchle. Škoda, že ma to neteleportuje rovno. No, a teraz kde to je? No, teraz sa to zobrazilo. Novič Stone. To je... wow, až tam. Dobre, preskočíme na to. Dobre, už sme blízko. Takže potrebujeme znovu nájsť Novič Stone. Jak sme to urobili minulý týždeň. No, hladké pristátie. No, ako tak. No, takže pozrime sa na to. Vidí niekto niečo? Dobre, toto otvorím. Condensed carbon. No, kde to je? Vtedy to bolo na opačnej strane. No, takisto. Dobre, ja skúsim sa prevrtať. Možno to bude rýchlejšie. Možno nie, ale čo už. Aha. Dobre. Napad bol dobrý. Len sa to nepodarilo. Teraz ma napadlo. Novič Stone môžem použiť aj na inej planete. Či to musí byť táto? Uvidíme. Dobre, čiže jeden. That stone. A ďalší je až tu. A ďalší potom je tu. Trošku rýchlejšie. Uvažujem, či sa nezmenili hodnoty predtým, jak sme nainštalovali od jetpacku. A do budúcna takisto budem hľadať eskovú loď kvôli tomu, že som zistil, že vieme upgradeovať z Nanites našu bečkovú na eskovú. Problém vzniká taký, že vlastne nebude mať také dobré hodnoty, ako by mali tie ostatné. Tak preto momentálne asi to budeme tak robiť, že budeme znovu čakať. A ideme.
Nechce sa mi chodiť, čiže privoláme. Touch. Čo to je nové zviera? Tu niži máme preskúmané. No. Nechcel som sa s týmto zaťažovať, ale... No. Dobre, dobre. Dobre, poďme tam. Krátka vzdialenosť, ale oplatí sa. No, takže enter. Počkať, čo sa nič nedie. Haló. Toto tu nie je aktivované. No, dobre, myslel som si, že to nebolo aktivované. Dúfam, že sme nešli na inú planetu. No, misia čo? Jak ďaleko to je? 10 minút. No. Vidím, že všetko je pripravené. Sedem sekúnd. No, čo odo mňa chce? Warning, warning. Kde ich zoženiem? Humming sack. Čka tu dole? Dole. Nie. Dobre, pozrime sa, kde to je. Nemôžem zmeniť terén. Dobre, čo je toto?
No, on to vypestoval. Môžem to zobrať? Vyzerá, že je to tu. Niečo? Nie. Zaujímavé. A tento? Na to isté miesto? No. Takže potrebujeme humming sack. Skúsim tento. Dobre, jeden, dva. Desať. Armor clam, humming sack. To ich je dosť. Dobre, ešte jeden. Vyzerá, že tu sa nedostanem. Alebo áno. Nie, už je to prázdne. Dobre, takže ešte jeden. Dobre, takže musím ísť ďalej. Pozrieme sa do tejto base. Čiže musím ísť
poskákať tade. Tu je platforma, asi tu sú dvere. Jedno mi chýba. Portál. Nie. Dobre, máme to. Jak sa stane dostanem? Dobre, ideme tade. A teraz potrebujeme ukončiť tú misiu. Giu. No, a teraz kde je naša loď? No, ďakujem, že ste nám pomohli. Počkať, nie tu. Nie, tu je. Dobre, vrátime sa späť a ideme do Nexus. No, a ideme. Poďme to odovzdať. Ešte stále nemám toto vlastne. Nemám doplnené. Potom môžeme konečne rozšíriť náš freighter. A prvá vec toto. No, pozrime sa. Dobre. Complete. 1200. Gel mám 11. Čo tu máme ešte? Tame wild creature. Dobre, nic z toho. Príliš je to časovo náročné. Zdá sa mi, že z iných vecí ani nič nám netreba. Asi sa budeme na budúce venovať tým, že by sme zarobili peniaze a rozšírili našu loď. Dobre, tak na dnes všetko. Uvidíme sa moze. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.